Materiálovo-technologická fakulta Slovenskej technickej univerzity v Trnave je známa svojou vysokou odbornosťou. Budúcim študentom ponúka široký výber študijných programov. Jedným z nich je materiálové inžinierstvo, ktoré ich pripravuje na pozíciu expertov v oblasti materiálov. Máme veľmi dobre vybavené laboratória, máme tu rôzne typy mikroskopov, svetelné, elektrónové mikroskopy, máme rôzne iné typy zariadení na termickú analýzu, na mechanické skúšanie materiálov a vlastne študenti sa počas celého štúdia s týmito všetkými zariadeniami stretávajú preto, aby sa vlastne naučili, že také zariadenia existujú, na čo sú potrebné, že sú dôležité v praxi. Výhodou tejto oblasti je úzka spolupráca s Ústavom výskumu progresívnych technológií, v ktorom si študenti rozširujú svoje vedomosti a zdokonaľujú zručnosti. Na našom ústave máme technológie jónové urychľovače a pomocou nich rôznym spôsobom vieme modifikovať materiál, čiže bombardujeme nejakými jónmi a on zmení svoje vlastnosti. Alebo vieme ten materiál analyzovať, čiže aký je jeho obsah pomocou toho, čo sa stane, keď do ňoho niečo narazí. Ak ťa baví práca s ľuďmi, chceš byť tvorcom veľkých vecí a nechceš sa stratiť vo výrobe, študijné programy ako priemyselné manažérstvo, personálna práca v priemyselnom podniku či kvalita produkcie sú pre teba tie pravé. Naši študenti majú takú výhodu, že okrem toho základu z technických disciplín získajú aj zručnosti z oblasti manažmentu, komunikácie, riadenia tímov. Naša výučba prebieha aj prakticky, v praktických laboratóriách. Máme realizovanú praktickú výučbu v priemyselných podnikoch, rôzne exkurzie. Niektoré prednášky nám zabezpečujú experti z praxe. Ústav aplikovanej informatiky, automatizácie a mechatroniky ponúka v bakalárskom štúdiu dva zaujímavé a na trhu vyhľadávané programy. Ten prvý program aplikovaná informatika a automatizácia v priemysle je medziodborový program, ktorý ponúka vyvážené štúdium kombinované z oblasti automatizácie a z oblasti aplikovanej informatiky. Ten ďalší program mechatronika v technologických zariadeniach je podobný program, ktorý zase môžeme povedať, že v sebe zahŕňa znalosti z mechaniky, elektroniky, samozrejme z aplikovanej informatiky a automatizácie, opäť veľmi potrebný a žiadaný program z pohľadu súčasného priemyslu Slovenskej republiky. Z Materiálovo-technologickej fakulty Slovenskej technickej univerzity so sídlom v Trnave to pre budúcich študentov rozhodne nie je všetko. Ústav výrobných technológií zabezpečuje v spolupráci s praxou 4 študijné programy, a to výrobné technológie, počítačová podpora výrobných technológií, výrobné technológie a výrobný manažment a výrobné zariadenia a systémy. Majú možnosť využívať naše technológie, naučiť sa, ako navrhnúť výrobok, ako odsimulovať, ako využívať súčasnú aktuálnu počítačovú podporu pri projektovaní, čo vlastne je veľkým benefitom pre práve firmy, pretože, ako viete, prichádza veľká technologická revolúcia a práve títo naši študenti budú pripravení na to. Ak je ti blízka oblasť bezpečnosti, ochrany zdravia pri práci, environmentalistiky alebo práca s nebezpečnými látkami, Materiálovo-technologická fakulta ti ponúka možnosť štúdia v programe Integrovaná bezpečnosť. Atraktivita tohto študijného programu spočíva hlavne v tom, že kladieme veľký dôraz na rozvoj experimentálnych zručností študentov, to znamená, že realizujú svoje bakalárske diplomové práce formou laboratórnych cvičení a formou stanovenia napríklad nebezpečných látok v životnom a pracovnom prostredí. Škála výberu programov na Materiálovo-technologickej fakulte Slovenskej technickej univerzity v Trnave je v skutku bohatá a je len na vás, milí študenti, pre ktorú sa rozhodnete. Nezabúdajte, že uplatnenie na trhu práce je po ukončení štúdia v každej oblasti vysoké a to je pre váš život a kariéru kľúčové. Absolventi fakulty sú na trhu práce žiadaní. Podľa prieskumu až 2/3 z nich má v končiacom ročníku isté zamestnanie.